Takže pred základnou modeláciou nechtíkov si benzín alkoholom vyčistíme nechtíky. Jemne spilujeme nechtovú platničku nedrsným pilníkom, aby sme ju nepoškodili, ale dôkladne, aby bola celá plocha zmatnená. Oprášime, vydezinfikujeme klíndrom a modelujeme základným gelom, ktorý sa volá Báza gel. Nátier s bázou je vo veľmi jemnej, tenkej vrstve. Nesmie byť lesklý, len tak ako keby sme obtierali štetec. Musíme pozor dávať na kožičky, aby nám nevytvrdil gel na kožičkách, pretože to je najčastejšie miesto, kde sa nechty odchlipujú. A po základnom nátere vytvrdíme v UV lampe 2 minúty. Po vytvrdení 2 minút modelujeme modelovacím gelom. Množstvo na štetec si naberieme asi vo veľkosti hrášku, uložíme do stredu a krúživým pohybom posúvame gel ku koreňu nechtu, vytvoríme si oblúk. Opäť dávame pozor na kožičky. Pri modelácii konca nechta dávame pozor, aby sme tam nedali väčšie množstvo, pretože tam nie je potrebný necht, aby bol príliš hrubý. Čo je dôležité pri modelácii modelovacieho gelu, vytvoriť C oblúk, ktorý je pre stavbu, pevnosť nechtu. A opäť dávame pozor na kožičky. Opäť dávame pozor na kožičky, aby sa nám nevytvrdili. Opäť dávame na 2 minúty do UV lampy. Po vytvrdení 2 minút zotrieme lepavosť tohto gelu a necht vypilujeme do tvaru pred nanášením záverečného gelu. Pred týmto nanášením záverečného gelu môžeme natrieť bielu francúzsku špičku s extrém bielým gelom. Takže zotrieme lepavosť. Zoberieme si pilníček 120 na 120 hrúbku. Začíname pilovať hranu, vnútornú hranu. Veľmi opatrne pri nechtovom koreni. Posúvame sa na vonkajšiu časť hrany. Pilujeme bočné hrany smerom k stredu. Samozrejme, že dávame pozor na nechtové vožko, dávame pozor na nechtové valy, aby sme zákazníčku neporanili s pilníkom. Zoberieme si biely blok, s bielým blokom vyleštíme. S prstom môžeme skúsiť, či jeho povrch je hladký, pozrime si ho z boku, či jeho stavba je rovná, či sa nám nepodarilo nikdy naniesť gel viacej. Oprášime a pred nanášaním záverečného finish gelu už neutierame klíndrom, čo je veľmi dôležité.
Záverečný finish gel po vytvrdení v UV lampe nie je potrebné zotierať s cleanerom, pretože už nemá lepavosť ako gel Diamond alebo finish gel v kelímku. Takže po vytvrdení 2 minút sme hovorili, že nezotierame lepavosť. Takže na záver natrieme kožičky výživným olejčkom, pretože sem tam sa nám mohlo stať, že sme zákazničky možno prešli aj s pilničkom po kožičkách. Ošetríme, vymasírujeme a kvalitným krémom na ruky natrieme zákazničke celé ruky. Trojfázová technika.